Hľadáte dom pre rodinu a s maximálnym komfortom bývania? Tento dom vám ponúka oboje. Bungalov 133 m2, 4 izby, pozemok 626 m2, ale o tento sa netreba extra starať. Vysadený trávnik, automatická závlaha, ktorá to spraví za vás. Veľkým benefitom tohto domu je aj táto priestranná terasa. Ideálna na stretnutie s priateľmi, rodinou alebo len tak na oddych. Dominantou tohto domu je práve tento priestor svetlý, otvorený, prepája kuchyňu, obývačku a jedáleň. Dom je vybavený inteligentnými technológiami, od podlahového kúrenia, chladenia, až po zabezpečenie a ovládať ich môžete jednoducho cez mobil. Veľkoformátové hliníkové okná presvetlia celý interiér. Podlahy bez prechodových líšt, drevené, kvalitné, lepené. Parkovanie je tu veľmi pohodlné pre viacero aut a nechýba ani príprava na nabíjačku pre elektromobil. Toto nie je iba bežný dom, toto je kvalitné bývanie, ktoré vám vydrží roky. Ak sa vám páči, ozvite sa.